prosím vás, deti, dodržívajte pitný režim, pretože už sa nám stalo, že včera aj predvčerom deti bolela večer hlava a bolo im zle, tak prosím vás, dodržiavajte pitný režim a teraz všetci dajte jeden glk vody. Deti, poďte, už ideme na výlet. Čajata by dostala. A vedel si, že keď mesiac spadne na slnko, tak všetci umrieme? Nie! A že keď dva ľudia spia, tak im je dobre? Nie, vieš! A keď strom spadne, tak môže to mať veľké následky. Nezaujíma ma to! A že keď... Nezaujíma ma to! A keď... Nezaujíma! Čo, Pinťo, nechceš pre Ondre? Ne, tam je veľa baktéria, dostanem rakovinu, uši, nosu, všetkého a umrem. Radšej neďakujem. Ahoj, Pinťo, budeš si zahrať volejbal? Nie, veď vieš, že ja si tam zlomím nohu. Vieš, aká je šanca, že si tam zlomíš nohu? Veľmi veľká, proste neďakujem. Ja. Ježiš, a kde to vidíš ring? Ja viem. Tam choď. Deti, ideme, poďte už na výlet.